povedz mi nejaké normálne baby z vašej triedy. Už som povedal. Počkaj, povedz ešte ten zoznam. Zoznam? Počkaj, ja si zabudol, že čo som hovoril. To mám tak na... Ten zoznam? Není taký dlhý, aby som nevedel na spamäť. Ale to je zrátne. Počkej, ale... Ja keď na to video budem pozerať, tak si to pripomeniem, chápeš, ako? Ja budem vedieť, o čo go, hej? Čo len bude ide, všetko na svete si ľúbi. Keby si teraz nevedel obraz. Kde je obraz? Hento. Ja by sa čuletel, Jugoslávia! Jugoslávia! Prvýkrát na lyžiach po 2 rokoch! Juro! Čo mi Šurko, kde máš rukavicu? Chalanie, nemala to byť nejaká 1400 alebo? 200. Je to 1200, Miláči. Toto je 1200? No? Black má 900 metrov. Ty čo si hľadal na internete? Stránka www.bratislava.sk? www.bastika. Ideme na to. Poď. Ideme. Daj ešte. Nie. Na to ju mám pridoľa Ale musím si na to. Nejdem. Čekám sa. Najmenej taká tak tam v tom potoku. Toto je agresívna britská. Prečo veď? Za malými babami ja to nedopustím, aby ťa zabásli. A kvôli hrubákom a potom by hrubákov roznášali, že vychovávajú ľudí k pedofílii, alebo že majú medzi seba pedofilov. My nás dali na súd všetkých. A však deti sú krásne. Peťo Mizošinka by išiel do basy kvôli tebe. A však deti sú krásne, neviem čo. Nie, Mišo, nie, Mišo. My pedofilov u hrubákov nebereme. Pedofili u nás nemajú miesto. Voči pedofilom uznávame nulovú toleranciu. Zero tolerance. Fakt, radšej ste košovie. A preto, že som nezakýval, nie som predsa pedofil, nie?
No ale tvoje reči sú Míšo, obávam Aké sa. moje reči? Ja som nič nepovedal, Stalky, rozumieš? Míšo, ja netvrdím, Ja som že... nič nepovedal, Míšo, ja povedal som netvrdím, že si, ale sú isté okolnosti, sú isté znaky. Povedal by som, že máš nábeh na pedofíliu. Napríklad? Máš nábeh na pedofíliu. Napríklad? Napríklad sa dotýkaš mladých dievčat je pod pravda. zámienkou, že ich ideš odfotografovať. To nie je pravda. Ale je. Povedz príklad. Tá žmúrka, že robíš jak na mačičky. Hovoríš im, že sú mačičky. Na povedz príklad konkrétny, ja si tak nepamätám. Išlo okolo, že... Snívaš o Monike, máš... Ako som koho chytil, povedz mi. No, dievčatá malé. Za plece, za ruku. Len Kedy? tak, Kedy? Pod zámienkou Kedy? fotografovať. Konkrétne kedy? Moniku som nechytil. Napríklad s Monikou. S Monikou, jak Musel som išli- udržať, lebo Monikou, spadla jak- z vleku. S Monikou pod zámienke, že ju odvezieš na vlek, tak si sa k nej túlil. No lebo nikto nechcel odviezť, rozumieš? Brat sa tam hambil, no. No a ty si sa ponúkol, lebo hneď si to využil ako zámienku. To je bullshit. Posilňuj vedomie našich rodičov, že ich pokrstené deti sú Božími deťmi a že v nich prebýva Duch Svätý. Prosíme ťa, vyslíš nás. Potež rodičov, čo oplakávajú svoje zomreté pokrstené dieťa, že je už medzi anielmi a že on je za nich. Pane Ježiš, dávaš nám chlieb života. Udel našim zosnulým Adamovi, Mariánovi a Jánovi, čo prijímali tento chlieb. Večnú radosť nebeských zároveň. Bože, Oče, vyslíš naše prosby a chrán naše deti pred hriechom a nás urob podobnými nevinným deťom v ich zmýšľaní skrze Krista, nášho Pána. Mišurko, ideš? Mišurko! Dobre. Stop. Videl som, že tam vyrypa, hej. Úplne. Videl som, no.